Odtiaľto spadol jeden konár. A ani nefúkalo, ani nič. Ale nebol suchý. A jebol som bách. Som hľadu vyšiel z dverí tam. Hovorí, ty vole. No ale to nebolo, ako, že by ho videl padať, alebo čo, nie, že by videl padať, ale že ako s tom momentom, s tým, jak sa to povedal, to proste už tam nežal, noči padol. No proste chorostný. No to čo dva neviem. Ty som vyležel ten konár. Prišiel vietor a odtedy konárov bolo všade ako acero. Myslí zvierat. Ale tie lístky sú pekné. To je zvláštny tým, ale tie lístky sú pekné. No, musím si dať ešte vodky, lebo hovoril som s fotrom a to ja keď s nimi hovorím, že ako s rodičmi, ako v úvodzovkách s rodičmi, ako tak potom ma to nutí oné piť. Oni už sú starí, ako majú veľa rokov a tak. A to niekedy je ako, ale není to rok, ale to je ako depresia, deprimovanosť, zmotanosť, schválna manipulácia a ako prekrúcanie rôzne. O tom hovorila, že je zvrátenosť. Sa je zvrátené zámeno, povedala. Tá asi je, neviem. Ja viem, že sú zvrátené slovesa, ako si sa, alebo si sa vlastne. Si a sa. No, vás nenapadne, že či sú to ozaj ako zvratné zámena, či môžu stať ako osamote. Neviem. Ale viem, že zvratné sloveso je, kde sa používa sa alebo si. Ja neviem, že sa nič nemá nenapadá lepšie. Idem si zaprcať. Je to zvrátené sloveso. Idem si. A teraz neviem, si zaprcať, alebo idem si. To je ďalšie, pre mňa teraz hadanka, ale sa nevadí. Ale ona povedala, že si a sa sú zvratné zámena. To myslím, že jazykovec by mohol docela zaujímať, lebo no mohlo by, lebo to nemôže stáť o samote. Tak zámeno môže stať o samote ona. Dobre, to môže stať o samote, to je zámeno. Nie? Alebo je to čo vlastne. Alebo ja, to je tiež zámeno. A to môže stať o samote. Ale sa, alebo si, tomu sa ťažko stojí o samote. Tak ja neviem, ale povedzme, že to zvratné zámena a potom teda zvratné sloveso idem si zaprcať, ktoré je z toho zvratné. A ona ešte hovorila, že nie len zvratné, ale aj zvrátené. Tak ako v tomto prípade tam zvrátené není, ale zvratné. To znamená aj vratné asi. Neviem, padal list. Nevede sa, ale ja nenotal som takto, lebo to, aby som dal si list padal. Tak, a hen tam je diaľky, strašné diaľky, hen to žluté tam. Celý žlutý strom. Všetky tie listy je žlutý. Ale najkrajšie, čo som videl ako jesenné farby,
bolo v Pensylvánii v Pocono Mountains. Takú farebnosť som v živote nikde inde nevidel, len tam. To bolo od oranžovej cez červenú, žltú, hnedú, ja neviem, hnedá, to je také ako nie že smutnejšie, ale to také, to nevím, ale no proste až do úplne ako úplne síto červené. No nádherné farby, proste to, ja neviem, čo by sa tam ešte dalo nájsť, fialová asi nie, lebo to je veľmi ťažká farba, aspoň pre mňa. Takže idem si zaprcať, ktoré z toho je zvratné. Idem si, alebo si zaprcať. Teraz tomu nerozumiem, tak v tom prípade to si by mohlo byť ozaj zvratné zámeno. Ktoré spája tú vetnú konštrukciu, ako kde tam je to zvratné sloveso. Zaprcať si. To by bolo zvratné sloveso. Ale idem zaprcať si, hovorí sa idem si zaprcať. Tak v tom prípade to si by mohlo byť skutočné zvratné zámeno. Aspoň z môjho pohľadu. Musím končiť prenos, lebo toto je veľmi ťažká téma teraz, lebo to ozaj musia to jazykové císaté budú chytať za hlavu asi, keby to bol aký videl, čo pochybujem, že by mal záujem, ale takže tento strom ozaj pustil jednu z tých vetví, jen takých, vidíte, takú, ale nebola suchá. A padlo to v noci, keď nebol vietor. Proste jednoducho. Takže prajem pekný deň a ešte krajší týždeň.